Dobrý deň, hľadáte dvojizbový byt s balkónom v Prešove na sídlisku Sekčov? Tak niečo také pre vás máme. Poďte sa s nami na neho pozrieť. Hlavnou výhodou tohto bytu je jeho dispozičné riešenie. Byt pozostáva zo samostatnej spálne, priestrannej obývačky s balkónom. Ďalšou výhodou tohto bytu je jeho samostatná kuchyňa. Byt má samostatné WC a kúpeľňu.